OK, čus, čus. Tak, tu je opica. A zatiaľ. Tu je opica z zoologickej záhrade. Mám sa kúkať dole. Idem vám ukázať ukážem vám ďalšie zvieratá, takže počkajte chvíľu. Tu sú zebry. A ešte vám ďalšie ukážem. No tak vám tu ukážem vtákov, to tak nikdy nechytajte, tam modré to je tyrské vedenie, tak tu sú. No tam sú vzadu. Ešte neviem, jak sa to teraz volá, presne, takže vám neviem povedať, jak sa to volá. No OK, tak tu je osol. Osla tu máme. A tu vedľa toho sú ovce. Prvá, tam sú takto vzadu. Tu je druhá. A ešte aj tu sú. Počkajte. Tu sú. Ja vám aj ukážem, že jak sa to dá pohľadkať. OK. Kam, poď. Som jedna. Kam, tak nebudem radšej. No, tu je ďalšia, kúknite. Aha. Tu sa dá pohľadkať. Takže, ok, čus. Tu ideme do takého tropického sveta. Tam vidíte jedné hore. Tam je jeden hore. Ak sa nevedím, tak by tu niečo malo byť. Ale oni sú väčšinou vonku, takže vám to ukážem aj vonku. Tu je jeden. Kúknite na neho. Potom tu je nejaký, že vraj, že holub. A tu nie je nič, takže teraz ideme von. No, tak toto je. Toto je. Tam hore je. Tam vidíte, počkaj, vám poviem, čo to je. Je to... To si môžete prečítať. Tam to je ešte. Ešte prečítať. Sepelka, holub zelenokřídlý. Toto je. Čakajte, tam hore. Toto sa to volá. Možno v Česku to sa číta ako to sa číta toto písmeno ako Ž. OK, toto je. Kúknite sa na ten zobák. Kúkajte na ten zobák. Kúkajte. A to by malo byť niekde... Ukážte, jak sa to volá. Tukan. Pestrý by mal byť. Skúsim ho nájsť zatiaľ. No, toho tukana som nenašiel.